vás vítam do nového videjka. Dneska tuto máme part 2 mojej škvečka. Ok ľudia, ako všetci viete, dievča Lia, nebudem to miliónkrát opakovať. A môžeme ísť na video. A predtým ešte nezabudnite dať čo? Lajka, odber, zatiaľ čus. Ok ľudia, tam je Lia, je domčeku. Stále keď jej dám domček, ja viem, ako ju prilákať, ale bude to chvíľku trvať, tak zatiaľ sa vám potom ozvem. Ok ľudia, keď chcete, aby váš krčok bol stále vonku, tak použite červíko mŕtvych a suchých. Takže. Už prevládala jasná až polooblačená obloha. Tomu zodpovedalo aj rozloženie tlakových útvarov. Od severovýchodu zasahovala do strednej Európy mohutná tlaková výš. Zajtra bude pri uvedenej výše na počasie u nás slabnúť a zároveň do strednej Európy postupí od západu frontálny systém. V noci bude prevažne jasno a východnými miestami prechodne oblačnosť. Dobre. Tu je jaký kľud. Nož. On pôjde preto, nechaj. Dobre, držím to. Daj mu bližšie. Zajtra cez bude jasná až polojasno. Popoludnia k večeru v západnej polovici územia pribúdanie oblačnosti. Ráno a predpoludním ojedinele hmla alebo nízka oblačnosť. Viac bude slabý, neskôr prevažne južný vietor 30 km za hodinu. V južnej polovici západného Slovenska bude zajtra Nechcel som sa najedol. od západu pribúdanie oblačnosti a večer bude zamračené. Najvyššia teplota pri takomto počasí zväčša v intervale 14-16 stupňov Celzia. Ráno ojedinele aj hmla. V Trenčianskom a v Žilinskom kraji bude za predpoludnia nízka oblačnosť. Popoludnia k večeru pribúdanie oblačnosti. Najvyššia teplota po veľmi chladnom ráne, väčšinou v intervale. A teraz pôjde toto na kolečko. V južnej polovici stredného Slovenska Trénuje teraz. Vždycky, keď trénuje, tak je mu toto takto dal. A to spápa. Najvyššia teplota, väčšinou v intervale 11 až 15 stupňov Celzia. V južnej polovici východného Slovenska bude zajtra väčšinou jasno až polojasno. Vy nechceš, ak už je nás už sa najedol. Áno, papa. Vidíte? Teplota väčšinou v intervale 14 až 17 stupňov Celzia. V Prešovskom kraji bude podobne, bude väčšinou jasno až polojasno, ráno jediná nízka oblačnosť a najvyššia denná teplota zväčša na úrovni od 13 do 16 stupňov Celzia. V horských oblastiach bude zajtra prevládať slnečné počasie. Už sa nechce, škoda. Už nechce, daj mu to sem. Som mu to tam dal. Ok ľudia, ale takto môžete vidieť, že je kľud. Napíšte do komentárov kľud, keď sa vám páči. Lebo naozaj. Týždeň som na to čakal a je to tady. Talentová show Hviezdy za zebalu. Ja delal trošky točky, Janošky malé sočky. Jo, lidi, toto bolo všetko. Vím, že to bolo krátke, ale a ešte za pár minút natočím ďalšie video, takže buďte na mojom kanále. A zatiaľ čus, bus, autobus, bus.